ako prežívajú lásku ľudia z rôznych menšín žijúcich na Slovensku, ako sa líšia ich tradície a je ich prístup k láske špeciálny či iný a láska, v čom nás vlastne niekedy aj prekvapivo spája. Počúvate podcastovú minisériu Moderná láska, v ktorej sa najbližšie týždne pozrieme práve na tieto rôzne podoby lásky u našich národnostných menšín, u ľudí, ktorí tu žijú s nami aj vedľa nás. Sériu Moderná láska pripravila a moderuje Katarína Urban-Richterová. Vy máte o dva dní vašu svadbu. E, aké máte pocity teraz? No veľmi sa tešíme, už, už to veľmi že čakáme. Už sme pripravení na všetko. Celý týždeň sme ešte riešili tú svadbu. Potom už, teraz už sme akože pripravení. Už len posledné, posledné kroky máme pred takže. A je to stres? Nie, nie. Absolútne to nevnímame nie. ako stres. Inak takže neviem, ostatní zik, ziknú hovorí, že je to akože stres pre nich, ale pre nás to absolútne nie je. Peter, vy to ako vnímate? O dva dní e, sa budete ženiť. E, aký je to pocit? Je to dobrý pocit, tešíme sa na to. A nemáme už veľa vecí, už, už, už máme všetko pripravené, takže už, už, už čakáme ten, ten deň. Už len čakajú na ten deň, deň svadobný. Minulý týždeň sme hovorili o prípravách alebo ceste ku svadbe a akými tradíciami a úkonmi je sprevádzaná pri židovskej menšine. Dnes ideme rovno na to. Ideme na svadbu. A je úplne úžasné, že som sa mohla rozprávať s dvoma mladými ľuďmi, ktorí boli plní napätia, očakávania a radosti z ich vlastnej svadby dva dní pred ňou. A boli absolútne bez stresu lebo aj taká môže byť echt maďarská svadba. Dnes vyrazíme na road trip medzi nádherné slnečnicové polia. Najhoršie je myslieť si, že človek vie aj šoferovať, aj nahrávať zároveň a spýtame sa, čo nesmie chýbať na maďarskej svadbe. Ako, že tam alfa omega je stále taká istá, dobre sa cíti, dobre sa najesť, ale v rámci toho procesu, keď sa jedná... Od... Ako to vyzerá v kuchyni v sobotu ráno, pár hodín pred obradom. Lebo ja som si myslela, že ma naozaj vyhodíte, že tu bude obrovský stres a vy tu máte pohodičku. Stres máme až o 5. Ano? Ale aj u profesionálnej svadobnej organizátorky. Vy ste tu každý deň do rána, ja neviem do koľkej do 6:00, aj na iba do 4:00, a užijete... Čoho sa určite nabažia vaše uši na maďarskej svadbe? a Kto sa viac bojí daždia ako nevesta? To prší? Nie, nie, to nie. Chcete sa ísť A ja na čím rozmýšľa nevesta? dva dni pred svadbou. To všetko nás čaká dnes. Vítajte pri počúvaní štvrtej epizódy podcastu Moderná láska, v ktorom sa pozeráme na to, ako prežívajú lásku a jej rôzne štádia mladí ľudia z rôznych menšín žijúcich na Slovensku. V čom sú ich tradície a prístup k láske špeciálne, iné? A v čom nás, niekedy prekvapivo, téma lásky spája? Ja som Katarína Urban-Richterová. Poďme na to. Láska môže byť rôzna. Som žena a som muslimka a chcem nejaké veci dodržať. Lebo aj my sme rôzni. A že vy naozaj rozprávate každý vo svojom jazyku? Tie očakávania sú brutálne. Tam sa tí dva ľudia ocitnú v tej miestnosti a pozerajú sa na seba, že aj, tak, už sme tu. <laughs> Pýtačky, zásnuby a dokonca ani svadba nemali s láskou veľa spoločného. Na druhý deň utekla späť k nej domov. To je tradícia, hej? Tiež tradície. A vy napríklad viete, na čo sa najviac tešíte? Že konečne budem jeho manželka. Ja teda um, taký vzťah vôbec neodporúčam. Toto všetko je moderná láska to je obrovská záťaž pre ten partnerský vzťah. Tu na podľa mňa tá skúška pre ten pár je presne, že do akej miery my v tom páre chceme byť sami sebou na ako jednotlivci, ale ako pár. Ako chceme fungovať, ako chceme žiť. Dnešná fáza alebo moment lásky je jednou super zaťažkávajúcou skúškou pre každý vzťah. A zároveň je to moment, ktorý si všetci, alebo mnohí, spájame s láskou. Niektorí, niektorého máme vysnívaný už roky, dôsledne ho plánujeme, očakávame a tešíme sa na ňu. Čo je svadba v rámci tej lásky? Je to nejaký vrchol, e, nejakého šťastia, lietame v oblakoch alebo naopak? Je to čisto len stres, ako by sme to vedeli z pohľadu možno psychologického? No ja dúfam, že to není vrchol. <laughs> akože je to vrchol záväzku, takého oficiálneho záväzku toto je už samozrejme vysvetlenie fáz alebo etap a momentov lásky od psychologa Aleša Bednaříka. Ale je to veľmi subjektívne prežívané, akože problém s tými svadbami naozaj je, že ideálne by bolo, kebyže nám svadbu organizuje niekto iný. Pretože ak svadbu organizuje ženík s nevestou, tak vlastne deň, ktorý by mal byť najkrajší, veselý, bestarostný, vôbec taký nie je. A keď sa toto stane, teda určite hovoríte z duše mnohým nevestám, ale aj, aj ženichom, že proste ich deň bol stresujúci, aspoň do istej miery, to môže mať aj nejakú potom príznačnosť alebo nejaký dôsledok do toho manželstva, že to môže niečo ovplyvniť. Tak vznikajú aj počas svadie, počas tej oslavy, vznikajú mnohé až traumy niekedy. Od toho, že sa opie ženich alebo nevesta, alebo niekto z príbuzenstva a urobí nejaký neuveriteľný trapas, povie niečo nevhodného, uniesú nevestu, ktorá s tým nesúhlasí. Ne, že dejú sa tam vlastne veci, ktoré sú, ktoré môžu byť no, poškodzujúce pre ten vzťah, ale naopak môžu tam prebiehať a prebiehajú udalosti, na ktoré ľudia potom s odstupom času spomínajú ako na mytologické príbehy. Ale že nepreceňoval by som význam sobáša ako rituálu a ani tej veselice. Je to ľahšie, keď už sú dané pravidlá hry, pravidlá svadby? Je to ľahšie, keď sú dané pravidlá hry a rituálov na svadbe, keď všetci sú s nimi uzrozumení a, aj, a sú pre nich OK. Toto si treba... Postrážiť, že do akej miery chceme byť sami sebou a do akej miery sme ochotní sa podvoliť tým rituálom, lebo sme s nimi stotožnení. A práve svadba, rituály a tradície na modernej maďarskej svadbe sú moja dnešná téma. Uvedomujem si, že dnes možno nebudeme hovoriť o toľkej exotike a pre väčšinovú populáciu nezvyčajných rituáloch a úkonoch ako v minulotýžňovej epizóde, ale dajte mi šancu, pretože dnes zažijeme veľa. Opäť si dáme krásnu love story, otvoríme mnoho tém, ale pozrieme sa aj do backstageu, teda do zákulisia toho, ako sa robia Dobre, svadby. Ako vás môžem ja predstaviť v našej epizóde? My sme sa rozprávali o tom, že nebudeme uvádzať vaše mená. Tak povedzte, že aký máte vek, alebo že z akej ste oblasti Slovenska, aby som sa trošku v tom tak orientovala. Dobre, tak ja mám 26 rokov, a muž má 27 a obidvaja sme okolia Mierovo a Dlenská steda a tak. Áno, a my sme sa dnes dohodli, že nebudeme dávať, alebo nebudeme uvádzať vaše mená a možno skúsme aj vysvetliť našim poslucháčom, že prečo, prečo sme sa tak dohodli, alebo prečo ste sa vy tak rozhodli. No len súkromie a tak, a viete, my sme tak Maďari a nechceme čítať také komentáre, že nevieme poriadne po slovensky a také, hlavne preto, aby sme nemuseli potom potom také urážky čítať. A to je brutálne, že z toho, čo ja viem o vás, tak vy asi nevystupujete veľa v médiách, ale aj napriek tomu už máte v sebe taký pocit, že asi by sa to dialo. To znamená, že to je asi veľmi častý fenomén, ktorý vidíte v médiách u iných Maďarov, ktorí vystupujú v slovenských médiách. Je to tak, že... Áno, áno, tak radšej to nechceme. Aha, a tak to ma strašne mrzí a zároveň ďakujem, že idete teraz so mnou hovoriť po slovensky. Možno vás, ja neviem, budem volať Petera, Jana alebo také, čo si v našom... No, dobra, Áno, okrem tradícií, jedla a dobrej zábavy sa pozrieme aj na témy, ktoré sa nedajú obísť, ako je napríklad hate, ktorý môže človek dostať len za to, že hovorí síce dokonale po slovensky, ale s prízvukom. Je skoro až neuveriteľné, že dva dní pred svadbou boli Peter a Jana úplne v pohode a navyše boli otvorení so mnou nahrávať rozhovor. Len tak, ako keby to bol hocia iný čtvrtok. Trochu vám ich priblížim. My sme sa už inak poznali tak z videnia, lebo máme veľa spoločných kamarátov. A potom vlastne cez COVID sme začali písať na Instagrame, takže to je fakt taká moderná láska, lebo potom sme sa stretli. A to už je história. Keď sme sa prvýkrát stretli, tak už som vedel, že to už, už, bude niečo, niečo vážnejšie. nie som to vedel. Ako ste to vedeli? No, veľmi dobre sme sa porozprávali a boli sme vonku asi, asi 5 hodín a rozprávali sme sa o, o, neviem, o živote a takých, o takých vážnych, vážnych veciach. Že keď je človek na prvom rande a to rande má viac ako dve hodiny, tak pozor, lebo to možno bude aj posledné rande v živote. Áno. Hej, hovoríte? Áno. Áno, áno, presne tak. 3 roky sme teraz spolu a minulý rok takisto v lete ma dalo ruku pán. <laughs> pán, aké to bolo? A boli sme v Grécku, mali sme dovolenku. Výlet a potom tam pos posledný večer asi, keď už sme, už sme pripravili, že pôjdeme domov, tak vtedy na pláži. Bol som pripravený už, už celý rok, som vedel, že, že chcem požiadať o ruku, takže plánoval som to celé a potom sme sa rozhodli, že ideme na tú dovolenku a... Po Vtedy som vedel, že, že chcem to tam robiť. Vy ste rok nad tým rozmýšľali. To je až taká vytúžená nevesta, mne sa uh, zdá, že? Áno, presne tak. Tak toto bola taká zrýchlená verzia toho, ako sa Jana a Peter dostali až sem k svadbe, ktorá ich čaká o dva dní. Keďže my sa rozprávame o láske, ale aj o menšinách, tak e, ja sa vás budem pýtať aj na tieto intimné témy okolo menšiny a identity a tak ďalej. Vy ste obidvaja z maďarskej menšiny. Hovoríte si to, alebo píšete si to, e, že ste súčasťou maďarskej menšiny na Slovensku? Áno, áno, určite. Uh -huh. A bolo to, bol to cieľané, že chceli ste mať muža z maďarskej menšiny? No cieľené to nebolo, len viete, to je také, že lepšie sa nám vyjadrí po maďarsky, rodný aj po maďarsky, tak je to samozrejme, že ľahšie nájsť muža, ktorý je maďar vlastne. Uh -huh. A pre vás, Peter, to bolo také, že ste vždy vedeli, že chcete ženu, ktorá bude maďarskej národnosti? Áno, vždy som to vedel, vždy som to chcel tak, a pretože taktiež ako ona, ja, ja sa lepšie vyjadrujem po maďarsky a aj mojej rodine sú niektorí, ktorí nehovoria až tak dobre po slovensky, a aj kvôli tomu. Uh -huh. Inak sa náda, že sme začali tento rozhovor a už hovoríme o, o jazyku. Ešte predtým, ako sme ho začali, keď sme sa rozprávali o tom, prečo nedávame vaše mená, sme hovorili o jazyku. To je asi veľká téma pre maďarskú menšinu žijúcu na Slovensku je ten jazyk. Uh, vy to máte ako? Obaja ste obojazyční doma napríklad, vy dvaja sa ako rozprávate? No a po maďarsky. Tu v okolí každý sa rozpráva inak po maďarsky doma, ale aj v úradoch tu ešte vedia po maďarsky a tak, takže aj vybavovačky vieme. Len potom, keď pôjdeme napríklad do Bravy alebo tak, tak už tam po slovensky. Takže máme to tak dvojjazyčne, že v škole sa učíme po slovensky, normálne máme slovenské hodiny, slovenský jazyk a tak, ale inak, inak po maďarsky je všetko, okrem toho že napríklad keby ste mali partnera, ktorý by po maďarsky nevedel, alebo by vedel iba tak slabo, tak myslíte, že by to bola možno aj téma v mážostve? Mm, áno. Že preto možno aj hovoríte, že, že ako keby ste tak e, aj nad tým rozmýšľali, že by ste možno chceli mať e, človeka, ktorý vie po maďarsky, že aby ste si tak viac vedeli sadnúť. Áno, áno, aby sme sa normálne porozumeli. Lebo o tom si myslím, že ťažko sa hovorí aj, aj po maďarsky pre nás, že o, o tých tradíciách, o tých e, rozlišnostiach pri slovenskej a maďarskej svadbe. Ako to bude na vašej svadbe? Bude maďarský hovorená alebo slovenská? Ako to funguje? A svadba bude maďarská, alebo celá rodina a je maďarská. Všetci, kto tam bude, bude tak, je maďar, tak preto. Aj obrad bude po maďarsky? Áno, presne tak, presne tak. Maďarské svadby vraj bývajú veľké, ale ich svadba bude netypicky malá, tak zhruba 55 ľudí. Plánovali ju zhruba rok a okrem samozrejme miesta, cateringu a tak ďalej, riešili aj to, čo chcú a čo nechcú mať na svadbe. Aké tradície zapojiť a čo už nie. Čo sme vedeli na 100%, že chceme starajšieho, tak to je podľa mňa typická maďarská vec, lebo neviem, či Slováci majú, ale asi nie, tak on je na to, aby tam organizoval ten celý deň vlastne a také tradície ešte, že máme rozlúčku s rodičmi. Neviem, čo, či to majú slovať, ale my máme takú. Tam dáme pusu maminke a otcovi a tak. A potom, že sme ako, ako potom pojdeme na svadbu. To je presne pred, pred tou svadbou, takže tak. Jana hovorí, že ich svadba je takým mixom niektorých maďarských tradícií a potom čisto moderného sveta. Budeme mať také inštax stand, také inštax fotky, mám taký viete, taký Polaroid fotoaparát, či čo to je. To, to chceme, aby, aby ho si robili fotky a potom písali nám do takej knižky nejaké dobré rady a také. A ešte, čo je taká netradičná, čo sme my vymysleli, to bude naša svadobná torta. To bude taká, že hore bude taká malá torta a potom, potom také cupcakey, tri veže a cupcakey na no. To, je, to som našla, úplne vám poviem, na Pinterest, takže to je taká, taká novinka podľa mňa, to nezvyknú to mať. To sú také novinky. Čo hovoria vaši rodičia na, na všetky prípravy okolo svadby? Určite sa tešia, že sa beriete, ale čo hovoria oni samotní na tú svadbu, ako ste ju vymysleli? No, oni nás to nechali celé tak na nás, ako my chceme. Nedali nám nejaký príkaz, že to treba robiť a to treba robiť, ale mohli, mohli sme my to celkom myslieť a tak. A to je možno aj dobre pre vás, či nie? Veľmi dobre, hej, hej, lebo počúvam aj, osta, aj ostatní, že ako chcú rodičia riešiť všetko, ale u nás to bolo veľmi akože v poriadku. Nemuseli s nimi vôbec hádať, alebo také veci, tak preto ani podľa mňa nestresujeme a prežívame to tak veľmi príjemne. Uhum. Ja teraz, Peter, nechcem, aby ste si mysleli, že keď sa rozprávame o prípravach, že sa nerozprávame aj s vami. Tak vás sa spýtam, že pre vás bolo niečo také špeciálne, čo ste vedeli, že chcete mať na svojej svadbe nejakú, nejaký, nejaký úkon alebo nejakú tradíciu alebo niečo také malé, čo ste možno niekde videli, keď ste boli malí a ste si to zapamätali? Bolo niečo také, čo bolo pre vás dôležité? No, moc nie. Vlastne pre mňa dôležité je dobrá hudba, dobré jedlo. Ako to vyzerá na maďarský svat bez hudbou a s jedlom? Ako si to mám predstaviť? Budeme mať DJ, všeli, aká hudba bude tam. A... Taká moderná, hej? Moderná, aj, aj moderná, aj taká maďarská. Neviem, jedlo klasické bude, tak neviem, ako u Slovákov to funguje, ale u nás kuraci vývar, potom, potom vyprážený, vyprážené meso, vyprážené kuracie. Gordon a, také, a potom o polnoci maďarský guláš. A knedla. Rozprávame sa veľa o tom, čo je maďarská svadba, ako by to malo byť tradične a Jana mi vysvetľuje, že oni tradície nepotrebujú na to, aby dokázali alebo ukázali, že ich svadba je maďarská. Lebo na svadbe sú oni a maďarské hostia. Takže samozrejme je táto svadba maďarská. A odkaz ich menšiny sa šíri aj takto moderne ďalej. A vy napríklad viete, na čo sa najviac tešíte z toho celého dňa, ktorý vás čaká? že konečne budem jeho manželka. <laughs> to je krásne. A Peter, vy to ako máte? Na čo sa z toho celého, okrem toho jedla, ktoré ste mi už detailne popísali? Na čo sa tešíte ešte vy? No neviem, na celý deň, že takisto ako ona hovorila, že bude moja manželka a potom bude tam celá rodina, naši kamaráti a budeme sa zabávať. Ja vám veľmi držím palce, aby vaša svadba bola presne taká, ako ste ju chceli a možno ešte viac, aby vás... je o skôr. neskôr. Sobota, skoro ráno. Skoro ráno, ale keď chceš niečo stihnúť, musíš skoro vstať. <tričtý> tak ideme na to. Začína sa cestovanie za modernou láskou. Vyrážam na južné ale... Slovensko, Ovo. do Mírova. Najhoršie je myslieť si, že človek vie aj šoferovať, aj nahrávať zároveň toto je vedecky podložené, že to nedopadne dobre. Takže... Cesta je krásna. Hneď ako zidem z diálnice, prechádzam pomedzi krásne slnečnicové polia, ale betonárne, všetko zaliate slnkom. Viem, že zniem trošku ako z knihy, ale je to pravda. A zároveň je pravda aj to, že som veľmi šťastná, že sedím v aute, lebo už teraz ráno je vonku 30 stupňov je veľmi pekne upravené. Prišla som do obeda, ale na svadobné štandardy, možno prískoro, pretože ešte sa len končila, predošla včerajšia piatková svadba. Samozrejme, prišla som so zapnutým mikrofonom, pretože som si myslela, že hneď ráno zažijem čosi takéto. Brutálny zhon, stres, schystania svadby, ale namiesto toho som zažila toto. Všetci vyčilautovaní, floristka pomaličky chodí po pozemku, upravuje kvety a výzdobu, niekto niečo dovezie, potom odíde. Obsluha aj napriek tomu, že včera aj dnes majú svadby a reštauráciu nemajú otvorenú, usadí ľudí, ktorí prišli na futbalo podiaľ, ponúknu im kávičku a koláč. Po svadobnom strese zatiaľ ani stopy je to aj preto, lebo maďarské svadby začínajú neskôr ako tie slovenské, respektíve svadby väčšinovej populácie. A tá dnešná svadba Jany a Petra začína o 5. po obede. Vysvetľuje mi hlavná manažérka alebo organizátorka, Pani Julia. Volám sa Julia Vagnáď a ja som manažerkou Kaštela v Mierove. Ja sa priznám, že ja som ako veľmi šťastná, že ste mi dovolili prísť, lebo sme uprostred letnej svadobnej sezóny pre vás, ako ste povedali, vy ste tu každý deň do rána, ja neviem dokoľke, do koľkej, do 6 iba do štvrtej. Iba do štvrtej a už je 10.40 či 50 a už ste tu na nohách fantasticky pripravená, lebo o pár minút vám prichádzajú ďalší svadobčania. Áno, je to tak. A tí mladom s ktorými dnes hovoríme, ktorí o pár hodín už sa tu stanú manželmi, tak oni hovorili, že rok na tom robili, oni dvaja manažovali, organizovali, ale vy ste spolu s nimi manažovali, organizovali. Samozrejme, ale oni boli veľmi milí pár, naozaj nekomplikovaný pár, takže oni všetko aj radi riešili sami. keď vám niekto povie, že my by sme chceli mať maďarskú svadbu, to je ťažké alebo ľahké na organizáciu? Veľmi ľahká. Prečo? Veľmi ľahká, lebo tam ide primárne o tú dobrú zábavu a dobre jedla, veľa jedla, takže tam, oni netrvajú na tom, aby tam to bolo veľmi honosné v rámci dekorácie alebo, detailov. detajlov, akože samozrejme tie musia byť tip-top, ale im na tom až tak nezáleží. Takže tam ide o tú hudbu, jedlo a keď všetci majú plný žalúdok a dobrú hudbu a môžu tancovať, tak všetci sú spokojní. <laughs> Inak pani Julia je splnený sen každého novinára. Nie je problém, príďte, zariadím, spojím vás, posielam vám vypracované naše pozorovania a zistenia. Nech sa páči, volajte, keď niečo budete potrebovať. Fantastické. Takže tu už vidíme kvety, všetko biele kvety. To je tiež typicky maďarské, či to je také štandardné svadomné? To nie, to je teraz skôr v móde mať greenery svadbu, to znamená, že zeleno-bielu kombináciu v rámci tých kvetov a je to teda také jednoduchšie v rámci prestierania, a to veľmi elegantné a je to teda aktuálne trendy. Teraz ste mali slovenskú svadbu včera. dnes ráno začína Maďarska. Je to v niečom iné, že jeden deň slovenská svadba, druhý deň Maďarska, že vy sa na to aj musíte nejak inak pripraviť, alebo možno aj sa inak pripravuje jedlo, alebo čo? Jedlo nie, len, len ten hlavný koncept. Tak včera bola Slovenska. Nízka maďarská, pondelok máme ukrajinskú, čisto ukrajinsku, Takže u nás, u nás naozaj sa tu stretnú od Filipínska až po Kiev tí hostia. Akože tam alfa-omaga je stále taká istá, dobre sa cíti, dobre sa najesť. Ale v rámci toho procesu, keď sa jedná o tie jedlá povedzme, alebo, alebo teda o tú večeru časť, tak tam je samozrejme rozdiel. To znamená, že už aj v prípade výberu welcome drinku, možno Slováci viacej preferujú niečo na báze sektu. Maďari určite tam musí byť Marhulovica, bez toho svadba nie je. Alebo teda, keď sme už na tej večeri, tak v prípade slovenskej svadby začíname s predjedlom, polievka, hlavné jedlo, potom kolačiky, na tej maďarskej začíname hneď s polievkou a potom majú mesové misi bohaté, prílohové misi šaláty. Takže ten koncept v prípade servírovania tých jedál je úplne, úplne iný. Ja, ste mi povedali, že kapustový šalát nesmie chýbať. A čo ešte? <laughs> Reznie, kapustový šalát, niečo na hrybikoch, vyprážané veci, veľa, veľa vyprážaného. <laughs> že z takejto svadby človek nemôže odísť hladný. Platí, to ano. je väčšie pravidlo. Áno. A že to sa nemení ani časom, ani teraz, že bifit fit a toto všetko funguje, to na svadbách <laughs> sa vypúšťa úplne. Svadba je hodovečka. <laughs> vy ste mali teraz Slovensku, potom budete mať maďarskú svadbu, pre vás je to v čom iné, alebo že ja som sa vás spýtala tak úplne akože základne, že sú tam nejaké iné tradície a vy ste mi vyplúli normálne až tvorku alebo dve tradícií, že to je fantastické. E, tak povedzte, čo si vy všímate, aké sú tie najväčšie rozdiely. Tak oni vyslovene si želajú tieto veci. Tie slovenské svadby sú tak, že oni skôr upúšťajú, vyžadujú skôr garden party, niečo ležernejšie, takže ono to možno nesúvisí až tak s tým folklórom alebo s tými tradičnými prvkami, ktoré tam dávnejšie boli, e, povinné povedzme, povinné. No a, a, a tentokrát vlastne na tých maďarských, tak či už od, toho, od tej odobierky, to znamená, že naozaj tu sa stretnú tí najbližší členovia tej rodiny ešte pred tou ceremóniou. Samozrejme potom tá veľká časť, to je niečo voľné, ležerné, neutrálne. Ceremónia, po tej ceremónii prebieha rozbite taniera, vítanie hostí chlieb, sol, taká tá klasika, ale to je veľmi zdlhavý proces občas. No a potom je, je večera. Aké, že, a je to teda tak, že vy si to všímate, že, že maďarské svadby sú tradičnejšie, ako tie už ako keby väčšinovej populácie slovenskej, že naozaj ešte tam stále si držia viac tých tradičných úkonov? Áno, áno, to stále platí, áno. A bez ohľadu na to, že či je to mladší pár, starší pár, e, stále. Je to mm -hmm. také, zá, také zakonzervované niečo, čo nevadí, lebo však ono to dáva takú tú inakosť tej svadby, čo tu stále vidíme, že nie je to len iba party, ale predsa tam niečo z toho folkloru stále je. A je to potom aj dojímavejšie, alebo také možno v niečom teraz, myslím, že pritakávate, že možno, že to má ešte nejaký taký ďalší rozmer? Áno, je to určite dojímavejšie, ale závisí aj od toho starejšieho, lebo aj oni sú, oni sú majú rôzne, rôzne, štýly, to znamená, že niekto je skôr na, na, to vtipkovanie, niekto skôr na tie tradície, že vyslovene niečo, niečo konzervatívne, takže aj od toho to celé vyvíja. Uh -huh. A vy ste mi povedali napríklad, že zaujímavé, že maďarský, že sú aj konzervatívne v tom, koho si vyberajú. Na tie služby, ktoré si vyberajú, že nejdú online, nehľadajú veci len tak, ale že aj to je konzervatívnejšie, povedzte. Áno, to, je, to maximálne platí. Oni medzi sebou vymienevajú tie kontakty a, a, vyberajú primárne z toho, z takého úzkeho profilu. A vy ste si všimli, že ten úzky profil, že to znamená, že sú maďarsky hovoriaci, možno maďarsky poskytujúce služby, e, alebo teda podnikateľi, alebo poskytujúci služieb? Áno, presne tak. To sa striada takto v rámci Žitného ostrova, takže to sú naozaj ľudia z tohto regiónu. A je napríklad ten maďarský jazyk veľmi dôležitý pre maďarských svadobčanov, že aby ľudia, ktorým poskytujú tie služby, vedeli ten jazyk, hovorili s ním. Áno, určite áno, lebo ja, moja babka napríklad, keď vychádzam z toho, ona nerozprávala po slovensky. To znamená, že aj oni myslia na svojich, to znamená, že či už v rámci toho servisu, v rámci hudby, v rámci čoho, čo vlastne prebieha na tej svadbe, um, aby aj tí najstarší členovia rodiny rozumeli, nemali um, proste stres, e, e, nejak odkomunikovať tie svoje požiadavky, takže áno, to platí, áno. Je to pre nich e, tie zvykom, no. A, a, viete, na čím napríklad rozmýšľam, že či sa vás aj niekto spýtal, že či vy ste ako keby miesto, kde sa dajú organizovať maďarské svadby po maďarsky. Že, či sa vás na to spýtajú, že či váš personál vie po maďarsky a tak ďalej. Áno, stáva sa, stáva sa. Že sa na to spýtajú, aby si boli istí. Áno, presne tak. napríklad, keď som zvýhla telefón, kde poviem, že teda, ako sa volám, prosím, tašek, teda v dvoch jazykoch, aby teda mali tú, tú voľbu hneď, áno, aj tú istotu a potom môžu komunikovať s tým jazykom, ktorý oni viacej preferujú. Vy ste mi povedali napríklad, že rozdiel, že dnes svadby a kedysi je, že dnes sú naozaj že väčšinou v lete a predtým možno kedysi boli iné termíny. Áno, boli, boli, robili sa primárne v zime, na jeseň, tým, že vlastne, a to, samozrejme to sú roky, roky dozadu, keď to polnohospodárstvo bolo menej modernizované, tak tí ľudia boli na poliach a tie svadby, oslavy sa robili primárne teda po tých prácach jesenných, letných, jarných, to znamená, že v zime, v zime sa vydávali a, a robili sa tie svadby, ale ináč my sme to ešte nejaký ten čas, keď sme teda začínali s tými svadbami, všímali, že maďarské svadby sa v lete veľmi nerobili, robili sa na jar ešte teda a potom samozrejme na jeseň. kvôli tomu, že väčšina ľudí pracovala v lete, pretože sme tu samozrejme vo veľmi úrodnej oblasti, a kvôli tomu myslíte? Pravdepodobne áno, áno že tie zvyky, tie naozaj tie starodávne ešte v výberu toho e, dátumu zostávali. Platí tiež, že na maďarských svadbách je to zväčša starejší, ktorý je hlavou alebo šéfom celej svadby a jej tajmingu. Kedy, čo sa bude diať a tiež platí, že maďarské svadby sú konzervatívnejšie. Módne trendy v svadbách sa tu vraj chytajú pomalšie, o roky pomalšie, ako na svadbách väčšinovej populácie napríklad. Vraj teraz sa nachádzajú maďarské svadby v takej fáze premeny, že už aj vidieť svadby bez starejšieho alebo moderátora večera, no vraj často je to potom také rozpačité. Najmä preto, že staršia generácia, navyknutá na jasné sprevádzanie eventom, nevie čo, kde, kedy. A namiesto typickej maďarskej svadby plnej zábavy je to možno také rozpačité. Áno, je taká zablokovaná, že a hlavne v prípade toho tanca, že nevedia, že čo sa deje, otvorí sa to prvé kolo, ok, to ešte chápu, že je tam prvý tanec, rodičovský tanec a prvé kolo a toto má taký voľný priebeh, tak nie každý to potrebuje samozrejme, ale tá staršia generácia až tak, až tak podľa mňa to neobľubuje. <laughs> je dôležité napríklad všimnúť, Máte si u maďarských svadieb, že treba do nich zainvestovať? Že je tam cítiť, že akože musíme sa ukázať cez svadbu? Áno, určite, ale v rámci tých jedál primárne. Na ostatných svadbách, napríklad aj na bratislavských, keď máme, tak oni primárne riešia dizajn, ako to bude vyzerať, aké tam budú kvety, aká tam bude farba. Je to trendy, neviem čo, honosnejšie vyžadujú, ale na tých maďarských tam ide o to, aby, aby sa nepovedalo, že ten človek odišiel hladný alebo sa necítil dobre takže v rámci tých emócií áno a, a jedla to určite áno, uh -huh. že toho musí byť veľa. Uh -huh. aj, veľa aj, keď ja každému hovorím, že toto je naozaj uzbytočne veľa, že nemajú šancu, však keď myslíte na to logicky, však majú iba jeden žalúdok, nemajú šancu to kedy zjesť. Ok, spravím potom bohatšie výslužky, ale na ten candy bar nepotrebujem toľko torty, koláčikov. Nie, to tam musí byť, lebo to je, to, to, to je tak, takto roky, tak to musí byť. Tak napríklad na dnešnú svadbu príde 55 ľudí, ale jedlo je objednané pre viac ako 70. Pre istotu. A vy osobne ste sa ako dostali k tomu, že organizujete svadby? Neviem, či to je dream job, alebo je to pre niekoho, viete, že niek niekto by to aj nezvládol. V živote som o tom nesnívala, že budem robiť svadby, že aj, že ja sa niekedy vydám v živote, ale tým, že je to rodinný podnik, tak bolo to automaticky po škole, že tu zostanem a budem pomáhať rodičom. A, dobre, ste spokojná? Ale určite áno. áno. A čo, je, čo je také najlepšie na organizovaní svadieb? Asi ten prvý kontakt s tými klientmi, keď prídu a vlastne, keď sa s nimi stretnem a, a musím ich, musím, musím vedieť ži, žiť do, do ich role, alebo teda tá psychika okolo toho, tá psychológia. Čo hľadajú, čo potrebujú. Ja by som nemohla robiť svadobného organizátora alebo organizátorku, lebo by som konštantne plakala. Mňa by dojalo všetko už len, keby som videla tu pani, že príde. Vy to tak máte, ešte vás niečo dojme? Občas áno, akože hlavne už v noci, keď je človek unavený a je tam nejaký e, krásny novomanželský tanec, povedzme už taký ten nočný, alebo pripraví pripravia nejaký pekný program pre svojich rodičov, alebo to pre tých starších, tak to určite áno, hej. Áno, áno aj slzička padne niekedy. Určite áno, v noci áno, hej. A koľko to už robíte, koľko organizujete? 18. rok. 18. rok. <laughs> Tak už mi je všetko jasné, lebo ja mám otázku ďalšiu, že ako viete tak veľa o maďarských svadbách? No, možno preto, že to robíte 18 rokov. Presne, aj ja sama som maďarka, takže uh, aj keď ja, ja upúšťam od, aj na tej našej svadbe sme teda upúšťali od tých tradícií, ale, ale áno, áno. Tak. Upustili ste od tradícií, ale čo ste zachovali? Potom starejší. <laughs> Potom ten kostol, to znamená, že tie maďarské svadby sú grosvadieb, ale teda ceremónie prebieha ešte stále v kostoloch, že sú cirkevné tie obrady a mali sme aj kapelu, ale mali sme teda aj DJ, mali sme aj kapelu, dokonca aj harfistku, takže všetko. Nechám vás, aby ste mohli... Pani Juliu pustím, pretože už musí spracovať a ja sa obzerám ďalej. V kaštieli ešte stále necítiť nervozitu tak skúsim nakoknúť do kuchyne. Ja, Dobrý deň. Ja sa poviem, že ma vyhodíte. Lebo ja sa vás len chcem spýtať, že aké to je variť na maďarskú svadbu, že či je to v niečom pre vás špeciálne, že či si niečo také špeciálne. Vy tu robíte na cesnaku, to je také špeciálne, že viac viac cesnaku? Samozrejme. Áno. A ešte niečo je také iné špeciálne? Keď máme maďarskú svadbu, tak určite, ešte viac objednajú. Dneska napríklad máme, že 95 porcií a majú objednané skoro 80 porcií, takže oveľa viac jedia uh -huh. tie ľudia. Uh -huh. Uh -huh. Že vy sa aj tak pripravíte, aby ste určite nemali málo, hej? Áno, jasne. jasne. Že to, to nesmie byť, že by ste mali menej, ano. hej? Aha, aha. Ale oni objednajú viac, takže... Ano. A nejaký taký špeciálny maďarský, ja viem, že dneska sa robí guláš, či nerobí a, sa guláš? Máme maďarský guláš s knedlou a to väčšinou nemáme. Väčšinou objednajú kapusnicu na večeru. Aha. A to je pre vás ťažké urobiť maďarský guláš, alebo je, viete je. z hlavy? To je, to je raz za hotovo. Áno. Easy. Ano. A samozrejme rezne. Áno. To musí byť. A to znamená, že vy už teraz varíte, sme zhruba koľko, e, svadba začne o 15.00, začnú aj. chodiť, ale jedlo je... O 5, o, 5. o 6. Aha, a ja som si myslela, že prídem do kuchyne, že tu bude obrovský stres. že ma... Stres máme až o 5.00 ráno. Lebo ja som 5. si myslela, že ma naozaj vyhodíte, že tu bude obrovský stres a vy tu máte pohodičku, usmievate sa, teraz ste sa so mnou rozprávali 3 minúty, ano, tak... To je len teraz, ano? v tom večer budeme mať stres. No, je, to tak, je to tak, že to sa nedá proste bez toho stresu urobiť, že? Nie, akože dá sa, ale, ale je taký stres. Potom ide to rýchlejšie, ide to lepšie. Áno, áno. Takže... Aj chodíte pozerať, že či ľuďom chutí? My nie, ale to robia čašníci, kolegy, takže to oni riešia. Tak e, pani, e, nejdem vám tu rušiť túto pohodu. Ďakujem vám, držím vám palce, aby to o tej bolo OK. V kuchyni teda idú pracovať ďalej, najprv v pohodičkovom tempe a potom vraj určite príde aj stresík a medzi tým personál vonku akurát postavil slávo bránu. Vnútri pokladajú čisté biele obrusy, rozmiestňujú taniere na stôl, špeciálne nadizajnované menovky a vázičky s jednoduchými, ale krásnymi bielými kvetmi. DJ si začína pripravovať svoj kútik a v tom príde on. Mladý muž, nahodený v letnom obleku, vraj šéf dnešného podujatia. Viete, o kom hovorím? Dobrý deň. Ehm, dáte si niečo. Jana ho predstavuje takto. On je fakt taký modernejší, podľa mňa je veľmi taký vtipný, čo je podľa mňa podstatné. Je veľmi populárny, každý ho tú okolí pozná inak. Veľmi ho chvália je ostatný inak. Dnes sme ho už párkrát spomenuli. Teraz už sú svadby. Áno, tento mladý muž je dnešný starejší. Funkcia, Funkcia alebo úloha, ktorá Jana a Peter vedeli, že určite nesmie chýbať na ich svadbe z Nemecka, anglická a tam pracovala som po maďarsky a po anglicky. Na maďarskej svadbe je starejší must, úplná nevyhnutnosť. A vôbec to nemusí byť človek z rodiny. Práve naopak. Mladí ľudia si na to dnes bukujú profesionálov. Veľmi zriedko rozprávam po slovensky a dať interviu po slovensky to je, že mojou manželkou sme sa rozprávali a ona, ona... Aj s Gáborom riešime tému slovenčiny po slovenský do ešte nikdy nehovoril a dúfa, že dnešný rozhovor nebude dôvodom na online nenávisť alebo hate. Tak to tu možno ešte raz zopakujem, že keďže ja nehovorím po maďarsky, ale chcem čo si zistiť o maďarských svadbách pre seba, ale aj pre nás všetkých, bol Gábor ochotný so mnou hovoriť jeho nie materinským, ale druhým jazykom, Slovenčinou. Môžete, môžeme začať úplne obyčajne, že sa mi predstavíte, ako vás ja môžem predstaviť našim posluchačom. Ja som Gábor Naď, ja som starejší, pracujem ako starejší v svadbách. Teraz to je môj 8. sezóna. A zároveň vy ste základoškolský nie učiteľ? Nie, základoškolský učiteľ. a čo učite? Maďarský jazyk a dejepis. Zaujímavé. A to je zvláštna kombinácia, nie? Učiteľ a zároveň starejší. No nie, nie, nie. To je, to je taká normálna kombinácia, áno, áno. Veľmi veľa starejší, ktorí pracujú u nás na Slovensku, sú v civilnom práce, sú učiteľi. Pretože sa to dá, že cez týždeň ste učiteľ, cez víkend robíte svadby? Tak nejako, Aha. tak nejako. Toto je vaša 8. sezóna, Ako ste sa k tomu dostali? Môj najlepší priateľ Balint prišiel ku mne a hovorí, že vieš čo, mám tri veľké správy. No, poprvé bude mať svadbu. O Ježiš, to je, to veľ, to je to veľká sprava, gratulujem ti. Videte. Po druhé, FK je tehotná. Toto nie je normálne, gratulujem. A čo je tretie? No, po tretie, ty si môj starejší. Čože? <sklínsť> Prosím, ako? No, Viete, ja, má som tú, tú úlohu, tak pripravoval som, učil som sa tie básne, vyhľadal som zvyky, ako, ako by to malo byť a to... Bolo super, môžem povedať. Aha, aj vás to bavilo? Celá tá akože príprava aj všetko? Všetko, všetko to, to... Aha, A potom, keď ste robili toho starejšieho na tej prvej svadbe, aký to bol pocit? Tie prvé 5 minúty boli také, také ťažké, môžem povedať. Uh, bol som v strese, mhm. viete. A moja bývalá triedna učiteľka bola tam, takže to ešte bola taká, taká extra. Ale to mi po, podarilo veľmi dobre, takže mal som také dobré pocity a dostal som veľmi dobrý feedback. A po tomto dobrom feedbacku, ale najmä pocitu zo svadby, si Gábor povedal, že skúsi to možno ešte raz. A tak hneď ešte v tom roku odstarejšoval 7 ďalších svadieb, ďalší rok 13 a potom už 20-22 svadieb za sezónu. A ak si to vyrátate, že raz týždeň dne robíte svadbu... Vychádza to tak, že minimálne 5 mesiacov v roku svadbujete. A to je aj dôvod, prečo hovorím s Gáborom, ktorý inak už medzičasom do seba hodila jedno preso. Úloha starejšieho je to, čo vraj definuje najviac maďarské svadby. Bez starejšieho by to vraj nešlo. A Gábor, ktorý má už za sebou viac ako 150 svadieb, je ozaj veľmi skúsený starejší. Čo to znamená tá profesia starejšieho alebo úloha starejšieho na maďarskej svadbe? No vlastne my máme všetko v ruke. My neorganizujeme tú svadbu, ale keď je, príde na, ten deň, tak ja vlastne vítame hostí, urobíme rozlúčka s rodičmi, odovzenie kytice a tie kroky a vlastne spolu s manželmi urobíme jeden harmonogram. A vlastne ja som na to zodpovedný, aby všetko bolo tak, ako ženích a nevesta vymyslela alebo zosnívala. Starejší teda posúva svadbu vpred. Rieši, aby všetko išlo ako má, aby sa akékoľvek zdržania alebo meškania zvládli, alebo aby ani neboli vidieť. A najmä plánuje celý večer, celú dramaturgiu svadby spolu s mladomáželmi. On má všetky informácie, čo ako kedy sa bude diať na danej svadbe. Gábor toto celé robí sám. S DJom a fotografom, ktorí sú na dnešnej svadbe, sa pozná, pretože niekedy sa s nimi stretáva na svadbách. Pre nich, ale aj pre Juliu, manažérku Kaštiela, ktorú ste počuli pred chvíľou, je hlavnou osobou, podľa ktorej sa dnes ide, práve Gábor. Ja som šéf, pretože ja poviem, že v čo a kedy. A, a oni pracujeme takto, aby všetko bolo najlepšie. A teda ja si ešte stále chcem predstaviť vašu úlohu ako starejšieho. Vy začnú prichádzať hostia, uh -huh. vy ich uh, uh, vítate Dej, vy, privítam, a... Poďte ďalej, dajte si, dajte si uh, welcome drink, urobíme rozlučku s rodičmi, uh, potom odovzdáme kyticu, recitujem nejaký nejaké básne. Áno, počujete správne, druhým super silným znakom maďarských svadieb sú básne. A nie jedna počas obradu, ako sme si to možno všetci zažili, ale na maďarských svadbách je to ozaj okorenené počas celého dňa a večera poéziou. Sú aj také básne, ktoré sú tak tie, tie, klasické, ľudové. Sú aj básne, ktoré som aj ja písal. Nerozmýšľajte o Jankovi královi a podobne, ale, ale tie také, také, také malinké básne, ale aj básne našich veľkolepých básníkov môžem. Mm. Takže, čo ja viem, keď rozprávam o, o odovzdaní nevesty alebo odvzdaní kytíc, tak to je báseň od Jula Juhás a má názov Láska. To, to je taká, taká klasická klasické literárne dielo. A to asi nie je jediná báseň, čo padne nie, v ten nie, večer, čo? Nie, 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 Každá príležitosť, čo máme e, v svadbách, to je spojená s nejakou básňou. A koľko básní je napríklad dnes, budete mať koľko? Ježiš, to, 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 to neviem. Ale že 10? A tak nejako. Takže odobierka nevesty je spravádzaná básňou, hádzanie kytice, báseň, otvorenie slávnostnej večere, báseň a tak ďalej. Tí klasickí, klasický, e, staré žijí rozprávajú v básňoch. Čo ako keď predstavím sama seba, aj na to som písal e, jeden básň. To je ako keby na úvod večera, keď sa chcete všetkým predstaviť, e, áno, áno, tak mi čo? povedzte, e, ako sa predstavíte básňou. Môže byť po maďarsky, budem sa tešiť. Kľudne. Nagy no, Gábor a Bečes Čili zni Ardolak helyem. Verset mondok, és a pálca nálam, Gábor Náď je moje ctené meno, čiliž Nár je moje bydlisko. Básnim a recitujem, palica je u mňa, starejší som tu ja. Lámem tanier a nosím misu, palica je u mňa, starejší som tu ja. Vtipkujem a rozprávam historky, palica je u mňa, starejší som tu ja. A keby ťa náhodou nejaký môj neokrúchaný žartík urazil kamarát môj, prosím, len mi neuštiedri pohlavok. Veď vieš, že som váš priateľ a dnes večer bezvýhradne slúžim iba vám. To je len taký voľný preklad Gáborovej básne, ktorú sa na svadbách predstavuje. Takže Gábor ako starejší musí vedieť recitovať poéziu, prípadne si aj písať vlastné minibásničky alebo aspoň hovoriť v Ríme. Okrem toho je šéf manažerom alebo aj moderátorom celého večera a s mikrofónom v ruke informuje všetkých o tom, čo sa deje, čo sa chystá, na čo sa majú pripraviť. Ide polievka, tanec, idú hry a tak ďalej. Navyše je Gábor zodpovedný aj za udržanie dobrej nálady a atmosféry na svadbe čo ja viem, keď nechcú ľudia tancovať, tak nejakým spôsobom nainšpirovať ich, že poďme, ideme, keď to nejde, tak čo ja viem, urobíme jednu hru a nejakým spôsobom tú atmosféru trošku uvoľniť. Hej. A vy hovoríte o hrách, hej, to ja som hrozne prekvapená, pretože tiež som chcela mať hry na mojej svadbe a všetci to odmietli. A, no, že to je také ako detinské, na maďarských svadbách je to úplne OK. A povedzte, aký typ hry sa hrá napríklad, nech si to im predstaviť. No, napríklad moja prvá hra vždy... Ide o také tie hry, v ktorých napríklad nevestá, že nich sa nevidia a odpovedajú na rôzne otázky, kto je romantickejší, kto je väčší bordelár a tak ďalej. Gabor sa ich pýta, vznikajú situácie. Hra neublíži, neurazí, ale atmosféra na svadbe sa uvoľňuje. Tie hry sú veľmi dôležité kvôli tomu. Tie sú také, takzvané, po anglicky to, to vravím, icebreakery, Na, prelomenie ľadu, áno. Pravda, že prvých 15 minút každý je taký. taký, zošnurovaný. Áno, že čo, to bude, sme, na svadbe. A, mojou úlohou je ten ľad nejakým spôsobom to, to zlomiť a my prelomiť. A kvôli tomu som rád, že tie, tie prvé e, 5 minúty sú, sú, najdôležitejšie pri svadbách. Že mám, nejaký, mám nejakú chémiu e, s tými hostiami, alebo nemám. Vy sa musíte za jeden večer stať najlepší kamarát s tými všetkými ľuďmi, aby ste Prešen, ich vyhecovali, aby ste sa presne, hrali. Presne, presne, aha, tak, presne tak. A sú tam, sú tam, hosti, alebo sú takí hosti, ktorí sú, v tom, sú in. Mhm. Viete. Idú do toho. Idú do toho na 100%. Pro. A sú aj kolektívy alebo také rodiny, že hoci čo robím, to, to, to nejde, nedarí sa. Tá chémia tá, tam, tam chýba. Takže to je veľmi, veľmi dobrá práca. Ináč veľmi ľúbim, ale to, to, je, to je ťažké ináč. Hovoríte o tom s láskou aj vám tak trošku očka svietia, keď o tom hovoríte. A keď sme napríklad hovorili o tom, že, o, že už dnes aj to prší? Dúfam, že nie. Prší. Kažte? Neviem, čo to je za zvuk. Ja tam nevidím. Nie, nie, toto nie... Chci sa ísť pozrieť? Môže... Ja, dobré. A ja tu už viem, že nepruší. Vy ste, hm? vy ste sa zľakli, že že, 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 začína pršať, nie? Áno, trošku, áno. Aha. <ský> Ke, keď je taká situácia, že, čo ja viem, e, prší a máme, máme vonkajší, e, vonkajší obrad, tak niečo na, na to musíme reagovať. No ale. Jasne, však ale vás teraz tak trhlo, ako keby ste boli nevesta. Naozaj, že vás tak trhlo, keď ste počuli, že možno prší? Úplne, ja vidím, že vy tou svadbou už dnes žijete. Už áno. áno. Už to, už to... Tak zatiaľ som sa dozvedela veľa o maďarskej svadbe, ešte sme nezačali hovoriť o tých tradíciách. Mm -hmm. Tak poďme na to. Čo je podľa vás taká, ako keby, dve, tri také fakt dôležité tradície, ktoré na maďarských svadbách vždy musia byť? Že vždy ich tam vydáte do toho zoznamu tej neveste a ženichovi, že toto navrhujete? E, poprvé by som povedal, to rozlúčka s rodičmi. To, to je taká, taká krásna, symbolická rozlúčka. Že teraz... Ideme do, do druhej alebo do, do inej fázy e, nášho, nášho života. To je taká krásna chvíľa. A to sa deje v úvode toho celého dňa. Dnes prídu ľudia e, na svadbu na tretiu, takže dá sa welcome drink jedno s druhým a už potom tá prvá vec, čo sa deje, je tá odobierka práve tu? Áno. E, najprv e, vyžiadame nevestu, až potom e, ženich odovzdáva k kyticu neveste, presne, presne, tak. Ja to predstavujem s, s, jednou básňou a potom ideme na, na tú rozlúčku. Takže toto je tá prvá taká veľmi dôležitá tradícia. Čo by ste povedali potom, čo je také druhé dôležité, okrem samotného obradu? Čo ja viem, keď prídu späť, ako manželia po polnoci, tak našou tradíciou, že nevesta vždy oblieka do červenej a tam... A čo to má znamená, tá červená? to má symbolický význam ako splodnosti. Tak ako aj ako napríklad aj ozdobený kohút. Keď kuchári varia mesový vývar alebo polievku, tak do toho dajú aj, aj celého kohúta. A ja to vyzdobím kvetami a, a podobne. Čo tak, ozdobíte? Toho, toho kohúta, kohúta dám ozdobíte na, kvetami? Dám na veľkej misy a ozdobím kvetami. Dám na tú kravatu, čo ja viem. Pierka. To paprikou vyfarbíme, ozdobíme. Tam z zadnej časti dáme takú veľkú mrku s, s dvoma vajicami. Akurát na tejto svadbe to nebude, ale inak to býva často, hej? E, hej, 50-50 by som to povedal. Ale vy to kde zdobíte? Vy už keď to on navarí, tak až potom to ozdobíte? Aha, aha. aha, ok. Vy to ozdobíte, prinesiete to mladom manželom, že tu je vaša prvá kohutia, alebo teda vývarová polievka a to má a, byť. To, to je zase symbolom um, plodnosti. Mhm. Tak ako aj tie červené šaty. Ok, zaujímavé tradície. Ja ako vegetariánka neviem, čo by som vám povedala na toho kohuta, je to také špeciálne. Ľudia môžete vraviť, že nie. Keď, je, keď je... Začneme pracovať s mladými manželmi, no. tak vždy ja poviem, že ok, tie sú zvyky, e, toto môžeme, ale čo chcete alebo ako chcete. Máte pocit, že už sem prichádza taká vlna toho, že mladé maďarské páry idú do takých modernejších svadieb? Alebo? Aj naše svadby sú, sú modernejšie. Ja teraz som v oblekoch, ale nie, nie v krojoch. Sú aj takí starejší, ktorí ešte dnes sú v krojoch a takto pracujú. Tie hry, o ktorých som už, už rozpráva, tie sú moderné hry. Aj mám, mám aj také hry, ktoré som našiel v internetu. Mm -hmm. ja. Maďarské svadby sa samozrejme vyvíjajú, posúvajú. Kedysi boli oveľa menej honosné a po polnoci sa radikálne menila nálada. Prišiel primáš a hrali sa clivé pesničky, tzv. nóty. Dnešná svadba je moderná. Jana a Peter majú civilný, nie náboženský obrad, čo je na maďarskú svadbu dosť nezvyčajné. Ozdobeného kohúta nechceli, dokonca Jana dnes ani nebude po polnoci v červených šatách, ale ostatné tradície a maďarský feeling zo svadby si ponechali. A aj samotný Gábor je moderný starejší. Na svadby chodí v obleku, postuje zážitky zo svadieb online a inšpiráciu na to, ako udržať dobrú náladu, hľadá nielen na internete, ale aj v rodinných tradíciách. Môj otec e, pracoval ako starejší, ale nie, nie tak ako ja, že, že ako profesionálom, profesionál, ale e, vlastne on pracoval v rodine. Že v rodine, keď mal niekto svadbu, on robil starejšieho? Tak, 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 tak. Aj on mal jeden, jeden taký starý zošít s tými klasickými e, básňami. E, sú aj také básne, ktoré aj ja používam od neho. A to ste vždy tak plánovali, že v tom budete pokračovať? Nie, nie, nie. nie. Aj vám daroval ten zošit? Áno, máme. Áno, to je krásne. Taká... Ako, ako heritage, viete, alebo okay. dedistvo, dedistvo. Sa vás teraz opýtam takú otázku, ktorú neviem, či mi budete vedieť povedať. Ste príslušníkom maďarskej menšiny na Slovensku, robíte maďarské svadby, je tradícia, alebo sú tradície na svadbách, maďarských svadbách dôležité preto, aby ako keby pokračoval ten život tej menšiny mm -hmm. v niečom? Ja myslím si, že, že nie, nie toto, toto je toto je dôvodom. Ja by som Vravie, že to je naša kultúra. E, ja myslím si, že nie, nie je toto podstatné, že hm, to musíme urobiť takto, aby na videi môžeme to, to ukázať našim deťom, že aha, vieš, takto sa vyzerá maďarská svadba na Slovensku. Ja myslím si, že nie, nie. A je to dôležité pre udržiavanie vzťahu k tej maďarskej kultúre, maďarskej menšine? No, pravda, že. Sme čo sme, takže áno. To je naša kultúra, naše dedistvo, takže určite, že že hej. Nevšetky maďarské svadby na Slovensku sú rovnaké ako tá dnešná svadba Jany a Petra. V rôznych oblastiach sa maďarské tradície rôzne prepájajú s tradíciami majoritnej slovenskej spoločnosti. Čepčenie na maďarskej svadbe na Južnom Slovensku, napríklad na tej dnešnej, v Mierove, nenájdete. Ale na Strednom Slovensku, v oblasti Revúcej, áno. Gáborová svadba bola takým mixom dvoch typov maďarských svadieb. Mali ste starejšieho? Nie nie. Ani, Aj, ani váš ani, otec nebol, váš starší? Nie, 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 A, o, otec nemohol, byť, pretože on, on bol ako, akože otec, e, že Mo, Moja svadba je veľmi dobrou ukážkou, že prečo potrebuješ staršieho. No. Pretože nemali sme kľud za minútu. Pretože vždy vy, vybavali sme niečo. A kvôli tomu hovorím, že keď máš svadbu, to nevadí, že 25 ľudí má, máš pozývaných, alebo, alebo 125. Super, tak držím vám palce, nech dnešná svadba dobre dopadne a, a všetko ide tak, ako má. 30 minút a zač začneme. Takže. A o pol hodinu naozaj začali. Najprv chodiť hostia, prebehla rozlúčka s rodičmi, odobierka nevesty, kytice, básničky. Potom sa všetci nazbierali pod stromami a v rytme známej hudby vkráčala Jana v krásnych bielých šatách do záhrady kde ju pod slavobránou v svetlo-hnedom obleku čakal ducha guchu Peter. Nepršalo. Naopak, počasie im vyšlo fantasticky. A zábava bola dorána bieleho. Počuli ste štvrtú epizódu podcastu Moderná láska. Podcast je produkciou Narrativo Podcasts a jeho autorkou som ja, Katarína Urban-Richterová. Podpisujem sa aj pod rozhovory, strých, mix, moderovanie, dramaturgiu a všetko, čo počujete, aj to, čo nepočujete v tomto podcaste. Titulú zvučku k podcastu zložil Martin Majlo Štefánik. Za pomoc pri organizácii tejto epizódy ďakujem Davidovi Žákovi a ďakujem aj Miriam Lenčovej za preklad Gáborovej básne do Slovenčiny. Podcast Moderná láska vznikol vďaka finančnej podpore Fondu na podporu kultúry národnostných menšín a v spolupráci s denníkom ZME. Podcast nájdete v podcastovom feede Dobré ráno alebo aj na vlastnom podcastovom kanáli pod názvom Moderná láska všade tam, kde sú podcasty ako napríklad Spotify alebo Apple Podcasts a nájdete ho aj na YouTube pod názvom Moderná láska. Viac o našom podcaste nájdete aj na našej facebookovej stránke pod názvom Narativo Podcast. Sem dávame aj rôzne bonusové nahrávky, fotografie a tak ďalej, tak sa tam choďte pozrieť a dajte nám follow. Ak sa vám náš podcast páči a chcete počuť viac, podporte nás symbolickým predplatným v TODO a dostanete sa tak k novej epizóde o dva dní skôr ako všetci ostatní, epizóda bude bez reklamy a navyše predplatiteľom ponúkame aj bonusové nahrávky. Bonusovka k tejto epizóde bude vynimočná. Budeme v nej totiž hovoriť s autorom našej titulnej zvučky o tom, ako sa robí hudba do podcastov, čo musí splňať, ako vyzerá spolupráca na ňom, v čom je ľahké alebo ťažké vytvoriť hudbu na niečo, čo znie takto srdiečkovo. A prečo treba niekedy aj parádny nápad opustiť a ísť do niečoho iného. Ak vás to láka, tak poďte do toho. Odkaz na to nájdete v popise podcastu alebo chodte na zme.sk lomka moderná láska. Ďakujeme za vašu podporu. Podporiť nás viete aj tak, že o tomto podcaste poviete svojim kamarátom, známym, alebo aj tým, že nás budete šerovať, alebo nám dáte pár hviezdičiek v hodnotení tejto epizódy. Vaše komentáre alebo pozorovania dojmy z podcastu píšte priamo mne na katarina.urban.richterová zavináč gmail.com Tak, a to už je naozaj všetko. Moje meno je Katarína Urban Richterová. Ďakujem, že ste si nás dnes vypočuli. O týždeň nás čaká ďalšia, úplne iná, moderná láska. Počúvali ste